jedna, druhá, tretia, štvrtá. Siup, siup, siup. Krásny dobrý deň, priatelia. Ahojte. Takto vás zdravíme s jarnou oblohou. A keď hovorím s jarnou, tak preto s jarnou, lebo krásne je čistá. Vonku dnes fúka minimálne. Aj keď fúka, ako vidíte, ale menej než obyčajne. A tuto vám ukážem za sebou, že naozaj jar prichádza v plnom prúde, pretože všetko krásne kvitne. A toto je u susedovcov strom a ja mám taký pocit, že to je mandľa. Usudzujem podľa tuto týchto orieškov, ktoré tu vyčuhujú. Všade. Myslím, že to vidíte, hádam. A myslím, že by to mala byť mandľa. A ona takto krásne tu takto kvitne. Tu už má také prvé púčiky vykvitnuté. No ako vidíte, tak nám aj svieti slniečko, síce spod takého mraku, ale svieti. Čo som ja povedala? Dúfam, že som nepovedala, že slniečko kvitne z tely. Teraz normálne neviem, čo som to povedala. Ak som povedala, že slniečko kvitne, tak sa ospravedlňujem. Ale v podstate, keď sa tak na to pozeráme, tak v podstate kvitne. Spoza tých mrakov to vyzerá, ako keby kvitlo. Čau, Steli. Ako to ide? Ako ide život? Vytiahli sme odrážadielko, ideme sa trošku túto pojančiť. A potom nás čakajú nejaké povinnosti, pretože priatelia, čo chvíľa letíme. Kašička, tebe to takto fantastične ide? No vidíš, a prvýkrát si tak plakala, že? Prvýkrát si strašne plakala a teraz ti to ide ako po masličku. No poď. To v pozadí, čo počujete, to je naša pani Sofa. Upišťaná. Neviem teraz vôbec, či sme to spomínali alebo nie, ale premýšľali sme, že by sme sem dali Stelinke hojdačku. A možno som to už aj hovorila, ale fakt si teraz nepamätám. Premýšľali sme aj nad takým tým ihriskom, že prelieska a dole pod tým máte priestor na piesok. Musím dávať pozor aj na Stelu, lebo tu sú také ostré rohy, tak aby neťukla na nich. A sú tam teda, je tam aj možnosť zavesiť hojdačku a je tam šmiklavka. Taká tá hracia väža. Ale potom sme si tak povedali, že asi to je blbosť, je to zbytočné a potom by stratilo kúzlo chodiť na ihriska, lebo tam sa predsa na to môže tešiť a keby to mala aj tu, tak by to nebolo už také úplne ono. A to sme teda zavrhli, ale hovoríme si, že by bolo fajn, aby tu mala aspoň hojdačku a nevieme sa rozhodnúť, akú hojdačku. Lebo ja keď som bola malá a chodili sme do Srbska, tak ja som tam mala hojdačku drevenú, akože to bolo pre všetky deti, ale hlavne keď som tam ja prišla na návštevu, tak som ju využívala a ono to bolo tak, že som ju mala, myslím, zavesenú na takom strome, klasickú drevenú hojdačku. A my tu strom nemáme, to znamená, že musím vymyslieť buď spôsob, ako ju dať túto niekde, takú tú hojdačku, čo vyzerá ako pavučina, alebo potom klasickú, obyčajnú drevenú a tu by sme potom jedine mohli zavesiť asi túto na terasu za mnou. Ale či to bude fajn, to neviem. To v hojdačkách sa naozaj nevyznám. No, ale veľmi sa mi páčia tie pavučinové hojdačky. Že sú také do kruhu a mávajú ich napríklad aj, majú ich, viete, kde ich majú? Na Železnej je taká veľká, potom, ale aj bežne, teraz už aj bežne na ihriskách bývajú. Oni sú tak nižšie položené a sú kruhové a niekedy tam môžete aj viacerí nasúkať.
aj vo vlogu sme už párkrát mali. Tak takú som premyšľala, ale neviem, ako to uchytiť do tej zeme. Takže to by bolo asi trošku komplikované. Čiže možno skôr asi pôjdeme radšej do tej klasickej drevenej. Takto vyzerajú naše lazanie, inak nakoniec som dávala na vrch iba ten parmezán, nedala som mozzarellu. Keby som dala mozzarellu, je to viacej také zapečené, ale chutia veľmi dobre, takže ideme si teraz dať. Predtým sme mali brokoličkovú polievku, čo je vidno tuto na pusinke madam, ktorá tu momentálne rieši farby. Kým som nakladala, tak si to uchmatla. Držíš jej tam myštičku? Dám ti, áno, už len vyškrabem zvyšok tejto smotany a hneď ti to dám, dobre? Pači, môžeš dať Havinkovi. No daj jej, urob hači, tak. To už asi vylízala. Počkaj, zavolám ti sem sovku, môžeš dať aj sovke. Poď, dostaneš smotanku. Tak. Aj Loluške daj. Rada dávať Havinkom smotanku, pravda. Lulu! My sme mali zase zapálené očko, ale už je to v poriadku zase. Kde pani Loluška? A ja tu momentálne drvím keksy, pretože sa chystám ísť urobiť cheesecake. Priznám sa vám, že cheesecake nie je úplne koláč, ktorý by sa mi robil ľahko a ktorý by sa mi častokrát podaril. Asi sa mi... Myslím, že v takej tej úplne takej chválenia hodnej formy sa mi nepodarilo nikdy. To vám poviem na rovinu a preto som si povedala, že idem do toho, vyskúšam urobiť naozaj, naozaj dobrý cheesecake a hoci je veľká pravdepodobnosť, že sa to zase nepodarí, tak idem do toho a budem sa snažiť, až kým sa mi to nepodarí. Takže momentálne si drvím klasické maslové keksy, pridám maslo, to bude taký ten základ. A na to potom pôjde plnka. A tá je zo smotanky kyslej, z vajíčka a z krémového syra. A ešte to pôjdem teraz došperkovať nejakými ďalšími vecami, aby to bolo také chutné, čokoládové, pretože u nás doma ľúbime čokoládu. A aby to chutilo aj Marekovi, tak idem do toho, bude to taký celo... Alebo vlastne mal to byť celo čokoládový cheesecake, ale teraz premyšľam, že možno keďže mám tmavé keksy, omylom som zobrala tmavé, tak by som mohla spraviť plnku zase bielu. No, uvidím, premyslím. A ako to dopadne nakoniec, to si spolu pozrieme, keď sa upečie. Za takú hodinku. Dúfam, že to nebude úplná katastrofa. A to čo? Kto ma tu ide zatvoriť? Opatrne tam na tie špičiky. No a teraz čo? Ty kukučka malička? Teraz čo, keď mama je tu zatvorená? Kto s tebou pôjde na odrážadielko? Nebodaj pani Sofa. Zase si vyšla von. Anci, Jaška, idem za tebou. Čakaj. Chytím ťa. Chytím ťa. Ty si môj žaťo malý. Čakaj, ide auto, musíme čakať. Tak. Mem. Ideš na odrážadlo, či ideme sa šantiť? Mem. Chyťam ťa.
Tak ťa ľúbim. Zdravím vás, kamaráti. Máme po druhej dennej. Dneska som si myslel, že budem mať veľa roboty, ale to, čo sa malo spracovávať, sa posúva na zajtra. Takže ja na nočnej budem len dokončovať. Ako vidíte, odchádzam z borov. Musel som ísť niečo poriešiť do banky. No a teraz už odchádzam na 21 na autobus. A na autobus sovú stanicu na ďalší autobus. Ináč bol v pohode deň. Dúfam, že aj vy ste mali v pohode deň. A teraz som tu zablúdil, lebo idem po ceste a chodník mám tu. OK, takže mám sa dobre dnes. Dúfam, že aj vy. A vidíme sa pravdepodobne až doma. Tak priatelia, musím povedať, že to nevyzerá vôbec zle. Napokon som urobila taký poločokoládový tento stred, tú plnku. A teraz dáme navrch ešte roztopenú čokoládu a myslím, že by to mohlo byť celkom fajn. Tadá! Hotovo, tak toto vyzerá vo finále. Je to prúdko čokoládový cheesecake, ktorý vyzerá naozaj parádne, ale otázkou je ešte, či bude tak fantasticky aj chutiť, ako vyzerá. Ty ma kúpeť vo vode? Už je tu veselie zrazu, hele. Ty ma kúpeť vo vode? Najskôr sme plakali, keď táto prišiel, a teraz už je veselie. Jaj! Ahoj! Ty ma kúpiš vo vode! Jaj!